Čo ľudia, dnes som si povedal, že by som išiel natočiť nejaké to video a nájdem túto hru. Že vraj tam majú medveďa. Tak poďme to skúsiť. A chcel by som naozaj nájsť nejakého toho medveďa. Lebo ako oni majú rýchlejšie medveďa než Minecraft. Čo to je? No, ja už to nebudem ukecávať a poďme na to. Prečo sa to ešte nenačítava? Bro, natoč sa, načítaj sa. Tak. Konečne. Som zvedavý na textúry. OK, asi už vidím. Ale to není až tak zlé. Reálne? To prasa mi príde lepšie než z Minecraftu. A to akože, what? Neviem prečo mi tak príde, ale reálne. Som zvedavý na spawn. Dúfam, že je tu niečo dobré. A už ideme, dobre. OK. To vyzerá reálne celkom dobre. Poďme vykopať strom. Trošku vyzerá ako Minecraft. Čo to? Ja som našiel medveďa. To medveď? To je medveď. To je diviak. Co to mám? Senčice. Ja sa bojím medveďa, ja tam nejdem. Ale medveď. Tiež dáme ako epizódy ako part 1, part 2 a tak. A určite urobím priority. Premením tento Word na tento seed na hardcore mode. Prvýkrát hardcore mode. To bude inak podľa mňa celkom dobrá výzva. Ale necháme si všetky naše veci, pretože takto. A proste ho premeníme na hardcore mode. Dúfam, že nebudeme chvíľať. Tam je ešte drevo. Bro. Tak s tým nevydá. Ja asi budem v podzemí odpojiteľci, pretože nechcem reálne zomrieť. Čo je toto? Testík asi budem. Nepotřebujeme. Teraz skoro nič neuvidíme, prepáč. Čo idem urobiť? Nie. Nie. What? Ten crafting table. Kompas on. Nie.
Čo som to vykreptil? Prečo lopatu? Dúfam, že niečo vidíte. Je skoro vôbec, ale dúfam, že aspoň vy. Pretože ste diváci. Nie ja. Trošku hliny. Hliny, kamene. Strašne tma, škoda. Strašne to musíme vyčkať nejaký to noc. Dúfajme, že nezomrieme. Čo to bolo? Viete čo, chlapci a dievčatá, toto bude koniec tejto epizódy. Dajte like na ten druhý part a dajme sa aspoň takých 10 lajkov, pretože zatiaľ mám zo všetkých videí 0, reálne 0. Prosím,